ďalšie. Ja chodím cvičiť. Ja chodím cvičiť, ale dám si rada aj čokoládu. To je moja závislosť, ktorá sa mi to prepozná. Čokoládu si dám aj ja, ale poctivo mákam. Keby som mohla, tak idem na koncert Riany, pretože je to super spevačka a milujem ju. Ja by som napríklad vyšla na koncert Miley Cyrus asi preto, lebo ma tých trapasov v poslednom čase dosť a chcela by som to vidieť naživo. Pán, dievčatá. Dievčatá, naozaj také hrozné. Dievčatá, dievčatá. Najlepšie sa človek zabaví na rockovom koncerte poriadny od vás, tak sa pozerajte. Toto vám žiadna Miley Cyrus ani Rihanna nie dá. Toto je proste rockový koncert, takto sa musíte baviť. Športový typ chlapov, ktorí majú nejaké tepláky, voľné tričko a tenisky.